Dnešných deviatakov čaká dôležité rozhodnutie, na ktorú strednú školu si chcú podať prihlášku a môžu si vybrať napríklad štúdium na strednej škole so zameraním na duálne vzdelávanie v oblasti obchodu. O tom budeme teraz rozprávať. Ide o kombináciu teória a praxe s množstvom benefitov. Tak sa teda poďme porozprávať, aké možnosti ponúka konkrétne DM, duálne vzdelávanie, ako dokáže pripraviť do praxe a ako pomáha v kariérnom raste. No a rozprávať sa budeme s dámami, Máriou Mikušovou, ktorá je inštruktorkou duálneho vzdelávania DM Drogerie Markt. Dobré ráno. Dobré ráno. A spolu s ňou je tu aj bývalá študentka Aneta Lovičková, ktorá duálne vzdelávanie absolvovala. Dobré ráno. Dobré ráno. Budeme teda hovoriť o tom, o tých benefitoch a o tom, čo to vlastne to duálne vzdelávanie so zameraním na obchod je. Vysvetlite nám to. Takže duálne vzdelávanie vlastne v praxi znamená, že je to prepojenie teoretických zručností alebo respektíve vyučovania v škole a praktickej takej tej časti, že žiak, ktorý navštevuje duálne vzdelávanie, chodí vlastne takýmto spôsobom, navštevuje strednú školu formou týždeň škola a týždeň prax. A v čom sa to líši od bežného štúdia? Lebo aj tam deti, alebo teda deti, mladí ľudia praxujú. Áno. Hlavný rozdiel je ten, že žiak duálneho vzdelávania vykonáva tú svoju prax priamo v obchode. Takže nechodí na prax len v rámci tej školy, že sa učí niektorým tým zručnostiam, ale nachádza sa priamo na predajni. A už priamo v tom vlastne v tej firme, s ktorou môže rozvíjať vzťahy a budovať si kariérny postup, to je asi jeden zo zásadných benefitov. Áno, okrem iného, celkové ten princíp toho duálneho vzdelávania funguje na báze vlastne na základe takého zmluvného vzťahu medzi tou školou a vlastne tým obchodom. To znamená, že okrem iného pre žiaka vyplýva aj kopec ďalších benefitov, že on si vlastne počas tejto praxe dokáže privyrobiť napríklad, dokáže čerpať benefity a využívať všetky vymoženosti, ktoré nám vlastne DM ponúka. Aneta, prečo ste sa vy rozhodli pre duálne vzdelávanie a teda ako sa pozeráte na tieto benefity, o ktorých hovoríme na základe vlastnej skúsenosti? Keď som sa rozhodovala, tak ja som si neskôr vybrala inú školu, ktorá ma až tak nenaplňala, takže po jednom roku štúdia som sa rozhodla to zmeniť. A som rada, že som to zmenila na tie benefity. Tak jeden z takých tých hlavných faktorov, prečo som si vybrala aj duálne vzdelávanie, je to, že sa mi striedala týždeň škola, týždeň prax, že to nebol taký ten stereotyp. Bolo to aj finančné hodnotenie, čo je veľmi veľký benefit pre mladých ľudí. A taktiež to pracovné miesto a kariérny rast. Ktoré máte? A teda tak nám povedzte, že kedy ste dokončili školu a povedzte nám o pozícii, na ktorej teraz vy ste. Dokončila som školu v máji, som maturovala a teraz som zástupkyňa vedúcej. To je krásne. Mária, vy pracujete na filiálke v Piešťanoch, tam ste vedúca predajne, tam to teda vedete, čiže tiež máte taký ten priamy zásah z praxe do štúdia. To tiež je asi veľmi zaujímavé, že nie je to žiadna nuda, žiadny stereotyp. Je to veľmi zaujímavé. Každý deň je iný, každý deň je niečím iným špecificky, je to taká bezodná studňa zážitkov. Je to veľmi príjemné, hej. Prečo by sa teda deviataci a samozrejme v spolupráci so svojimi rodičmi mali rozhodnúť pre takéto duálne vzdelávanie? Ak by som to tak zhrnula, tak veľmi, pre mňa veľmi zásadné a takéto veľmi dôležité je to, že vlastne žiak sa počas tohto štúdia naučí doslova tým praktickým zručnostiam, že získa to remeslo. A vlastne on toto všetko absolvuje a dokáže proste sa naučiť počas toho štúdia na tej strednej škole a tým pádom vlastne on, keď už príde ako napríklad Anet k tej maturite a zmaturuje, tak on má istotu toho pracovného miesta a už vlastne nejde sa ešte len to povolanie alebo tú prácu učiť, ale on už ju vlastne vykonával. Takže len ten prechod je fakt len, že z tej maturity do toho pracovného pomeru. A vy vidíte aj vlastne ten rast toho žiaka odvtedy, odkedy k vám príde a potom, keď už sa z neho stáva vlastne hotový pracovník. Áno. Aká je atmosféra teda medzi študentami, keď viete, možno, že v porovnaní so študentami iných škôl, keď viete, že máte už takto zaistenú budúcnosť? Tam ide, podľa mňa je to také, že individuálne, lebo ozaj aj po niektorých mojich spolužiak si boli až moc istý pracovným miestom a flákali to, čo pochopiteľne ten zamestnávateľ asi nebude s nimi spokojný. Ale tak v mojom prípade ja som sa cítila aj tak sebavedomejšie a mala som o to väčšiu motiváciu na sebe pracovať, čo už v škole, že viacej sa učiť, aby som to niekam aj dotiahla. Takže takéto
sme si viac menej istejší a aj nám to bolo tak prezentované od učiteľov, že máme oveľa väčšiu výhodu oproti tomu, lebo my sme tam mali aj hotelovú akadémiu napríklad a oni vlastne, keď doštudujú, tak nemajú to pracovné miesto. My ho máme isté. Takže vy sa stretávate, Aneta, s dualistami aj vlastne, alebo budete sa stretávať s dualistami aj počas praxe, čiže nebudú to len vaši už kolegovia, ktorí sú tam zamestnaní, ale budú to aj takíto študenti, ktorí si budú môcť budovať kariéru v prípade teda, že budú k štúdiu pristupovať zodpovedne. Ďakujem veľmi pekne za tieto vaše informácie. Verím, že sme teda ponúkli ďalšiu možnosť pre tých, ktorí sa rozhodujú, kam pôjdu po dokončení základnej školy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.